Takže čaute ľudia, vítam vás na druhom natočím video. A toto video je ďalšie video a bude to zo stavania mob trapky. A áno, možno si vravíte, že ešte nemám ani dokončený dom. Tak ja ho budem dokončovať buď za kamerou, a prší mi toto, vytača ma to, za kamerou, alebo potom budem musieť to ešte na video do tohto, ale ja si myslím, že to dokončím za kamerou a nebojte sa, nebudem si používať tie napríklad, keď si prepnete na kreatív, nebojte sa, to nepoužívam. Ťažil som tam, kde si by to malo byť, tam by som kde si mal mať baňu, kde si bola baňa. Tu je baňa. A je to úplne ďaleko a potom to tak smeruje ďaleko. A tam na konci, no alebo určite tam na konci nie, ale tuto, kde si by som si urobil náš tuto Portlandu. No, našiel som jeden diamant a ideme na to, takže zoberieme si tieto veci. Mohol som si ich zobrať, ale nechcel som proste. Toto na čo beriem. No, čiže tá mob trapka bude s pomocou kreatívu urobená. Pretože v Minecrafte Pocket Edition je to tak urobené, že sa proste zombíci nebudú spawnovať v takom množstve. Čiže by nám to strašne málo spawnovalo a by nám padali strašne málo, takže tam hodíme nejaký spawner, aby nám to spawnovalo tie veci, pretože a tuto som to našiel. Pozrite sa na toto, ja som sa fakt, wow, to si je super. A ideme ho tuto stavať, ideme ho ďalej od našho domu. A už sa nám to načítalo. Tuto kde si, tieto veci dáme preč. A ideme. Takže option dáme easy. A ideme na to. Keby sa to dá dať, tak to dám timelapse, ale nejde to, takže nevadí. Takže ideme do blokov, zabijovičky a to je sa mi zdá, že 2,5 stáka, takže ideme na to. Tak nejak, ale neviem ako zleziem. Budem musieť skočiť asi do tejto. No, nejak to budeme musieť zvládnuť. Dáme asi takýto, no dáme tých. Aj tak potom ju zabijeme, tú vičku. No, tak ešte trošku vyššie dáme. Ale akože teraz neviem, či si to ale určite si to neprepnem na kreatívu. Fakt, to sa mi tak... Takže ok, stopnem to, ja sa prekopem o zo pár blokov a hneď som tu. Takže ok, som tu a trošku som skopal, ale určite ešte potom skopeme. Takže idem... Tak skúsiť nejak skočiť. Kde to neskočím? Bože môj. What? Kde som sa spavnul? A to ešte nejaké... Kurva. What? Tu je iné a tu je iné. Ten si ide strašne popačovaný. Takže ok. Zoberieme si tie veci rýchlo. A zatiaľ, kým tam pôjdem, aspoň robím jedno pásmo a hneď som tu. Ok, som tu a ideme na to, čiže ideme to dať a potom skopeme zo pár blokov odtiaľ. A zistil som, že pri nejakých 50 blokov zomriem. Takže tam ešte zničíme, dáme to na vrch a zničíme nejakých 10-20 blokov. Aby to nebolo strašne hore. Aj keď neviem, prečo ja som ani tam nevinul 120 blokov. A tieto laky proste nemám rád. No, ešte trošku vyššie. To skopeme už. Ešte si myslím, že to je menej, tak ešte skopeme raz. Pretože u nás sa ani Tu ja neviem, čo sa robí. Ja robím asi takú vec, že sa to takto urobím. Hop. Hop a vidím tu a vždycky skočím. Takto nie.
By som už mohol tam dopadnúť, že? Áno. Mám nejaké lagy, pretože k tomu prší. Toto som ešte nehal. K tomu prší. Tak, pardon, skúsim to nejak... Skúste to nejak vydržať. Takže zase do takej istej výšky zaskočíme a furt dookola. Čiže určite vás to nebude baviť a keď budem mať posledné dva, tak... Takže ok, už som tu skoro celé dostával. Možno za kamerou ešte toho dostávam, ale asi z tohto videa už by to mohlo byť všetko. Už je dosť, už je tých 5 minút a ja som do tých 5 minút, do tých 8 minút. Pretože je to potom po tých 8 minút začne lagovať. Neviem kvôli, či je to môjim procesorom mobilu, alebo proste neviem. Neviem, čo sa s tým deje, ale proste uvidíte, že to je končené, bude mať mob trápku, ale nič iné tam nebude mať. Ok, z tohto videa bude všetko, nezapomeňte dať like, koment, odberať, čaute.